Ahoj, v tomto videu si ukážeme, ako pridať produkt aplikácii domáci trh. Keďže do aplikácie majú prístup aj neregistrovaní užívateľia, aplikácia je rozdelená na dva režimy, pre prihlásených a pre neprihlásených. Produkt môžu pridávať len prihlásení užívateľia. Čiže poďme sa prihlásiť do aplikácie. Na prihlásenie použijeme imaginárneho užívateľa, pani Helenku. Pani Helenku zaregistrujeme pod jej menom, priezviskom, e-mailom, opíšeme overovací kód a odošleme registráciu. Pani Helenke príde na e-mail meno a heslo a verifikačný e-mail. Pani Helenka sa úspešne zaregistruje a prihlási sa do aplikácie. Po prihlásení vidí v hornom menu ďalšie funkcie. Jednou z funkcií je gombiček pridať produkt. Pani Helenka klikne na pridať produkt a pani Helenka chce predať čerešničky. Čiže čerešničky sú ovocie, vyberie si čerešne. V prípade, že by chcela pridať brokolicu, klikne si brokolicu, ale pani Helenka chce čerešne. Vyberie si čerešne, dá pokračovať. No a aplikácia sa jej opýta na jej polohu. V prípade, že polohu už má zadanú, tak sa jej aplikácia polohu nepýta. Pani Helenka býva, dajme tomu, v Baške, v Košiciach, alebo na Bukovci, býva na Bukovci. Bukovec. Bukovec. A má záujem o produkty vo vzdialenosti 50 km. Tak, teraz pani Helenka nastaví na svoju polohu a môže pokračovať na pridávanie produktu. Pri vytváraní produktu musím nastaviť, či chcem predávať alebo kupovať. Pani Helenka chce predávať. Chce predávať čerešne a chce predávať čerešne odrody Favorit a napíše odroda Favorit krásne, veľké, červené. No. Na domácom trhu je defaultne alebo maximálny povolený čas jedného inzerátu mesiac. Keďže pani Helenka odchádza 23. na dovolenku, nastaví platnosť inzerátu do 22., aby ju už po tomto dni, aby sa jej po tomto dni nezobrazovali inzeráty a taktiež, aby sa nedalo rezervovať po tomto dni. Kto môže vidieť jej vlastne inzerát alebo jej produkt, pokiaľ zadá, že len registrovaní užívateľia budú ho vidieť len registrovaní užívateľia. Pani Helenka chce, aby si od nej mohol kúpiť hocikto čerešničky. Pani Helenka musí nastaviť takisto aj spôsob platby. Môže nastaviť viacero spôsobov platby, pokiaľ si želá peniažky najprv poslať peňažky, až potom donesie produkt, nastaví vopred bankovým prevodom. Pokiaľ jej vyhovuje platba hotovosti, pri osobnom stretnutí nastaví hotovosť. Takisto môže podporovať aj výmenu na barter. Lenže pani Helenka chce len platbu hotovosti alebo bankovým prevodom vopred. Pani Helenka predáva čerešničky po 2,20 za kilo a má množstvo 100 kg. No, pokiaľ pani Helenka si neželá, aby si užívateľia mohli vytvárať rezervácie, tak nastaví, že neželá si. Lenže pani Helenka pozná výhody
rezervácií na domácom trhu, tak si povolí rezervácie. Napíše niečo o svojom produkte. Čerešničky nemajú červíkov a sú veľmi chutné. Viem zbierať aj viac, ak treba. Áno, len nejaký krátky popis, aby vedeli ľudia, o čom to je. A teraz sa dostávame k poslednej fáze, a to je spôsob odberu, akým pani Helenka umožní dostať sa kupujúcemu ku jej čerešničkám. Čiže v krátkosti. Spôsob odberu určuje, akým spôsobom sa predávajúci a respektíve akým spôsobom predávajúci odovzdá tovar kupujúcemu. Čím viac spôsobov predávajúci umožní, tým ľahšie a pohodlnejšie sa kupujúci dostane ku svojmu produktu. V tomto prípade ku každému produktu môže predávajúci priradiť viacero spôsobov odberu. V praxi to potom znamená, že kupujúci si môže vybrať podľa toho, ktoré miesto je ku nemu najbližšie. Príklad. Môj dom je na Braniskovej 0401 Košice. Pani záhradu má pani na Húskovej v Košiciach, Slovakia. A cestu do práce, to je bod na Staničnom námestí. Čiže v týchto troch bodoch, jeden z týchto troch bodov si potom môže vybrať kupujúci ako miesto odberu a pani Helenka mu tam donesie jej čerešničky. Taktiež to slúži pri vyhľadávaní. Keď je príklad človek z Prešova a jeden z odberných bodov je stanica v Prešove, tak sa ľuďom zobrazia aj produkty, ktoré sú v Prešove, ktoré majú odberné miesto v Prešove. Inak sa im nezobrazia. Tu si ešte ukážeme následne, keď pridáme produkt. V súčasnosti sme zatiaľ uvoľnili len jediný spôsob odberu, a to ten najjednoduchší, osobný kontakt. A týmto spôsobom sa takisto vie predávajúci s kupujúcim efektívne dohodnúť a kupujúci vidí na mape, kde vlastne je to miesto a kde si to môže vyzdvihnúť. Hlavné odberné miesto predstavujú priestory prispôsobené na skladovanie potravín. Každé hlavné odberné miesto môže mať nastavené svoje vlastné podmienky, svoje vlastné cenníky za uskladnenie tovarov, vlastnú otváraciu dobu a to podľa toho, v akej ktorej oblasti sa podniká, či vyžadujú sa chladiarenské priestory, alebo či sa dá tam fungovať len v doobednejších hodinách alebo v poobednejších, aj cez víkend. Čiže pokiaľ vytvoríme nejaké hlavné odberné miesto s vami alebo my sami, tak sa nastavia špecifické podmienky jedinečné a tie potom kupujúci musí pri vytváraní rezervácie si odkontrolovať, že či mu vyhovujú. A podľa toho sa rozhodne, že či mu vyhovuje tento spôsob odberu. V tomto prípade pani Helenka býva na Bukovci a najbližšie hlavné odberné miesta v jej okolí sú Košice, Dominikánske námestie alebo Južná Trieda. Hej. Pokiaľ existujú aj odberné miesta vo Zvolene alebo v Prešove alebo v Bratislave, tak samozrejme, že pani Helenky sa nebudú zobrazovať miesta, ktoré sú v Bratislave. Preto sa aj budú zobrazovať len odberné miesta, ktoré sú v jej blízkom okruhu. Potom tu máme ešte ďalší spôsob odberu a to sú prepravcovia.
Prepravcovia sú užívateľia, s ktorým podpíšeme vzájomnú dohodu a takíto prepravcovia od nás dostanú špeciálny jedinečný prístup do aplikácie, kde budú vidieť trasy a miesta, kam je potrebné ísť produkty vyzdvihnúť a naopak, kde je produkty potrebné zaviesť. A poskytneme im tento špeciálny prístup tak, aby videli, ktoré rezervácie ešte nemajú zabezpečenú prepravu a poskytneme im logistiku, naplánujeme im trasy a plno ďalších výhod. Za čo ale od nich na oplátku budeme požadovať dodržanie termínov a našich podmienok, ktoré sa potom dozvedia. Momentálne hľadáme vhodných adeptov aj na hlavné odberné miesta, hľadáme vhodných adeptov aj na zodpovedných prepravcov a to v rámci celého Slovenska. Čiže neváhajte nás kontaktovať, bližšie vám vysvetlíme detaily, ako by vyzerala spolupráca, pomôžeme vám s prípadnými papierovačkami, s dokladmi, čo bude treba. Zavolajte, môžeme sa porozprávať a vysvetliť, o čo by sa jednalo. Alebo kľudne o niekom viete, tak dajte nám vedieť. No, to by boli vlastne 3 spôsoby odberu, ktoré tu sme nastavili. A teraz vytvoríme produkt. Áno, tu má informácia produkt, odreda favorit, boli krásne veľké a červená bola vytvorená. Teraz ku produktu ešte pridáme nejaké obrázky. Pridávanie obrázkov je veľmi jednoduché. Pridáme obrázky zo svojho počítača, vyberieme obrázky zo svojho disku, treba tieto 4 obrázky čerešničiek. Na obrázky bude pridaná ochranná známka domáceho trhu, keďže tu sme pridali, týmto obrázkom sme pridali, týmto gomikom sme pridali obrázky a ešte ich odošleme na server. Obrázky sa pekne nahrali na server, tu nás sa nám zobrazia a ešte nastavíme obrázok ako profilovku produktu a tým pádom bol produkt úspešne vytvorený, obrázky mu boli priradené. Keď si teraz pozrieme produkty, tu už sa nám zobrazí medzi najnovšie pridanými produktmi, všetky najnovšie pridané produkty, už je tu na produkt čerešničky, hej, od pani Helenky a ako je vzdialený odo mňa, hej, je 7,1 km a nachádza sa niekde tu na. Toľko v krátkosti pridanie produktu. Ďakujem.